Grécko-katolícka teologická fakulta Prešovskej univerzity v Prešove ponúka kvalitné vzdelanie nielen budúcim kňazom, ale i laikom. V košickej grécko-katolíckej katedrále sa stretli rodiny zo spoločenstva Skala, aby prežili deň spoločenstva aj so svojím biskupom, vladykom Milanom. Vysokoškolské vzdelanie v akreditovaných štúdijných programoch, medzinárodné odborné vedecké konferencie a podujatia, rodinné prostredie a v neposlednom rade katolícka teológia. To všetko svojim študentom ponúka Grécko-katolícka teologická fakulta Prešovskej univerzity v Prešove. Jej hlavným poslaním je odborná príprava duchovných pre celú grécko-katolícku metropoliu sui juris na Slovensku, ale aj pre eparchie mimo územia Slovenska. Ročne tu štúdium katolíckej teológie ukončí vyše 10 študentov bohoslovcov, ktorí sa pripravujú na kňazské povolanie. Najsilnejšou stránkou Grécko-katolíckej teologickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove je zaiste to, že je to jednak jediná grécko-katolícka teologická fakulta v našej krajine, kde možno študovať katolícku teológiu na tej grécko-katolíckej platforme. A potom zaiste aj to, že sme vo zväzku Prešovskej univerzity zo všetkých 8 fakult najstaršou. Fakulta je pokračovateľkou Teologickej akadémie založenej v roku 1880, ktorú zakladal vtedajší grécko-katolícky prešovský biskup Mikuláš Tóth. V 50. rokoch pri násilnej likvidácii grécko-katolíckej cirkvi bola jej činnosť ukončená. Štúdium katolíckej teológie sa v Prešove obnovilo v 90. rokoch, najskôr ako súčasť Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Po vzniku Prešovskej univerzity sa akadémia stala jednou z jej zakladateľských fakult. V roku 2005 došlo k zmene názvu fakulty na Grécko-katolícku teologickú fakultu, ktorý lepšie vystihuje jej poslanie sprostredkovať teologické vzdelanie nielen kandidátom sviatosti kňazstva, teda bohoslovcom, ale aj laickým študentom. V súčasnosti ich tu študuje takmer 600. Osobitnosť tejto fakulty vyplýva z jej pomenovania, že je to fakultou prioritne pre grécko-katolícku cirkev, ale ponúka študijné programy pre záujemcov bez nejakého vyhranenia, bez nejaké osobitosti, čo sa týka prihlásenia sa cirkvi k náboženstvu ako takému. Fakulta ponúka vzdelávanie na 4 katedrách, celkovo v 8 štúdijných programoch a vo všetkých 3 stupňoch vysokoškolského štúdia. Druhýkrát po sebe sme v podstate bez problémov prešli akreditáciou všetkých študijných programov, a to vo všetkých 3 stupňoch vysokoškolského štúdia, teda aj bakalárske štúdium, aj magisterské, aj doktorandské. Čo sa týka doktorandského štúdia, tak sme jedinou fakultou vôbec na Slovensku, ktorá môže udeľovať docentúry a profesúry z religionistiky. Zároveň, podobne ako niektoré iné teologické fakulty, máme akreditované právo udeľovať habilitácie a tiež inaugurácie, teda profesúry z katolíckej teológie. Grécko-katolícka teologická fakulta je príkladom školy, ktorá snúbi tradičné kresťanské hodnoty, ale zároveň je inštitúciou, ktorá reaguje na potreby dnešnej modernej spoločnosti. Aj preto tu popri klasických teologických odboroch možno študovať aj spoločenské disciplíny, ako je animácia voľnočasových aktivít, probačná a mediačná práca či religionistika. Dnešný mladý človek má niekedy problém čo s voľným časom. Študijný program animácia voľného času ponúka záujemcom, uchádzačom naštudovať práve to, ako využívať voľný čas, ako k správnemu využitiu voľného času viesť mladých ľudí. Ďalším študijným programom, ktorý je skutočne takým excelentným, je religionistika alebo multikultúrne európske štúdia. Dnes, keď vidíme Európu
veľmi silnom integračnom procese v rôznych migračných vlnách. Práve tieto študijné programy pomáhajú mladému človekovi orientácii v náboženstvách, rôznych týchto náboženských systémov a aj celej tej spletitosti multikultúry dnešnej Európy. Fakulta rozvíja aj bohatú spoluprácu s domácimi a medzinárodnými vzdelávacími inštitúciami. Organizuje významné domáce i medzinárodné vedecké konferencie a podujatia. V rámci štúdia na tejto fakulte som mala možnosť študovať aj v Krakove jeden semester. Takisto nezabudnutelná a úžasná skúsenosť, ktorú odporúčam každému. Účasť na dôležitých vedeckých projektoch, odbornosť pedagogických pracovníkov a ich bohatá publikačná činnosť taktiež prispievajú k tomu, že sa fakulta v rôznych hodnoteniach umiestňuje na popredných priečkách. V roku 2014 sa stala jednou z teologických fakult na svete, zaradených pod pôsobnosť Kongregácie pre teologickú výchovu so sídlom v Ríme. Naši profesori predovšetkým odovzdávajú tú vedu, áno, každý v svojom obore. Ale predovšetkým majú svedčiť svojim životom, že tá veda nie je len čosi prázdne, čosi teoretické, ale že ona sa musí premietnúť do každodenného života. Práve tie ocenenia, najmä rímske, vatikánske ocenenie, že sme boli prijatí za teologickú fakultu, je takým počiarknutím, že sa to teda darí. A potom aj to, že pri tej akreditácii štátnej našej vlasti sme medzi teologickými fakultami získali prvé miesto, čo je tiež, dá sa povedať, veľmi jasným znakom, že ideme správnym smerom. Náboženstvo malo v celej histórii obrovský vplyv a významné slovo v oblasti vzdelávania. Cirkev vo svojich dejinách neustále dbala na budovanie a zveľaďovanie vysokých škôl a univerzít. Prostredníctvom nich aj dnes vytvára a sprostredkúva špecifické chápanie sveta, človeka a dejín a zároveň vytvára vhodné miesto na všestrannú formáciu osobnosti človeka. Štúdium na tejto fakulte mi pomáha v rozvoji osobnosti, pomáha mi duchovne rásť, pomáha mi rásť intelektuálne a pomáha mi k napredovaniu. Prostredníctvom tejto fakulty sa mi dostáva aj také možnosti, že môžem rozvíjať svoje talenty, ktoré som už začal rozvíjať na strednej škole, kde som študoval propagačnú grafiku, takže sa môžem venovať tvorbe časopisu Prameň, ktorý je známy, obzvlášť v grécko-katolíckej cirkvi, kde robíme články spolu s ostatnými spolubratmi v seminári. Štúdium na fakulte mi dáva toho veľa informácií, veľa vedomostí, ale zároveň aj priateľstva, utúženie tak vzťahov a to, že poznám, čo vlastne teológia je, čo to obnáša, to mi dáva veľa. A môžem študovať to, čo študujú budúci kňazi, čiže je to nenahraditeľná skúsenosť. Príprava študentov Grécko-katolíckej teologickej fakulty na ich uplatnenie v živote sa deje v prostredí, ktoré im dáva množstvo impulzov na ich realizáciu a ich uplatnenie je potom v pozícii sociálneho pracovníka, pracovníka s mládežou, pracovníka so seniormi na mnohých úradoch, v médiách, v mediálnych agentúrach, v tlačovinách. Štúdium na tejto fakulte mi pomohlo spoznať nových ľudí, stretnúť sa s mladými ľuďmi, zároveň otvorilo obzory či teologické alebo filozofické a zároveň dáva pohľad hĺbšie spoznávať prostredie či kresťanského charakteru, ale zároveň v takom vzťahu so svetom vonku. Má vychovávať ľudí, charakterných ľudí, ktorí budú svoju vieru nielen vyznávať, ale ktorí budú podľa nej žiť. Ak sa práve rozhodujete o ďalšom vzdelávaní, dávame aj do vašej pozornosti medzinárodne uznávanú fakultu s pevným základom a bohatou históriou. Záverečný termín podania prihlášky na všetky štúdijné programy bakalárskeho a magisterského štúdia na Grécko-katolíckej teologickej fakulte Prešovskej univerzity v Prešove je 31. marec 2016. Ďalšie podrobné informácie o prijímacom konaní nájdete na internetovej stránke fakulty.
Nedajte sa pomýliť. Futbalové stretnutie na jednom z košických sídlisk nie je iba športovým zápolením. Ide o jednu z aktivít spoločenstva s názvom Skala. Aktívne sa do života tohto spoločenstva zapája zhruba 70 rodín z košickej grécko-katolíckej eparchie. A toto spoločenstvo je výnimočné tým, že zahrňa grécko-katolíckych kňazov s rodinami a súčasne do neho patria aj laické rodiny. Základným znakom Skaly je budovanie väzieb medzi kňazskými a laickými rodinami počas voľnočasových aktivít, ktoré sú vlastne svojráznými duchovnými cvičeniami. To, čo je obvyklé v kňazských rodinách, sa tak na základe osobného príkladu môže stať inšpiráciou aj pre laikov. Rozhodli sme sa ísť teda na tie cvičenia a boli sme teda milo prekvapení, ako sa nás tam Boh dotýka, ako sme sa v jednotlivých svedectvách, či už zo strany kňazov, ale taktiež aj laikov, doslova našli. Máme rôzne stretnutia, týždenné, mesačné, ale také veľké celospoločenské stretnutie sme prežili práve teraz ako Deň spoločenstva s našim vladykom Milanom Chauturom. Spomínané stretnutie bolo na siropôstnu nedeľu v Košickej katedrále. Kňazské vodcovské manželské páry zo spoločenstva prijali ešte pred zhromaždením záväzky rastu v duchovnom živote a potvrdili ich aj svojím podpisom. Vladyka Chautur v príhovore zdôraznil význam sebazáporu a vyzval rodičov, aby svoje deti privykali na odriekanie sa už v detstve a smerovali ich konanie k skutkom milosrdenstva. Boh sám je prototypom každého spoločenstva vo vnútornom živote Najsvätejšej Trojice a len tento model pekných vzťahov môže naplňať aj náš život v mojom manželstve, mojej farnosti, v mojom okolí. Berieme to odstupom času ako niečo, čo človeka posúva vo vzťahu k Pánu Bohu, čo je nesmierne dôležité na duchovný rast, pretože človek jednoducho vidí tam modely správania, ktoré sú hodné nasledovania u iných ľudí, či už zo strany kňazov alebo laikov. Podrobnejšie informácie o kolektíve kňazských a laických grécko-katolíckych rodín s názvom Skala nájdete na stránke skalarodin.sk. Grécko-katolícky magazín vám odteraz v závere každej relácie prinesie prehľad vždy aktuálneho vydania oficiálneho časopisu Grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku Slovo. Najnovšie vydanie časopisu Slovo sa venuje uzdravovaniu z popotratového syndrómu. Väčšinou sú zranenými ženy, ktoré potrat podstúpia, ale medzi nimi sa nájdu aj muži, ako uviedla Petra Heretová v rozhovore pre Slovo o tejto téme. V tejto oblasti sa angažuje v rámci poradne Alexis už niekoľko rokov. Dôvodom pre potrat často býva kritická situácia rodiny. Pre tieto rodiny je okrem priamej pomoci dôležité, aby nestrácali nádej. Jolana Šuleková, riaditeľka neziskovej organizácie Dorka, a Anna Ivančáková, ktorá sa venuje rodinám a osamelým matkám s deťmi, hovoria o dôležitosti stavania mostov a naplňaní ľudí nádejou. Okrem toho sú pre vás pripravené aj ďalšie zaujímavé články na liturgické, biblické a cirkevnoprávne témy a prehľad aktuálnych informácií zo života svetovej aj miestnej grécko-katolíckej cirkvi.